Okay guys, máme opening stay open. Tak ideme otvoriť. Máme tu takéto dve veci. OK. Jako toto sa nekupoval, to bolo ako tak ďalšie pre moju mamu, ale to nebudeme riešiť. Zaujímavé si nožničky. A jak to otvoriť? No. Otvoríme to, neviem ako to otvoríme. Tak sa to otvára. Ja neviem, ako sa toto otvára. No to nechcem tú krabičku moc poškodiť, tak počkajte. Keď idem vám to ukázať. Ja som si to celé čas natáčam. Keď toto svieti, tak to ide. Vidíte? Protože ide to úplne v pohode. Tak tentokrát nám možná to bude spustiť hra. Sigma. Proste, dá sa na tom hrať. Takže tak. No proste funguje to takto je na tapete, úplne v pohode. Chápete? Takže tak. Tak, ešte som si tu všimol, máme tieto dve blbosky tam. Ktoré sú tam takto zapaskované. Kámo, to typek tam lepil s čím? Čiže ho nejde odlepiť. No jasne, nožničky nejde odlepiť. Dobre. Ja viem, ja som mal takúto homemade-ovú, takúto si ja som vyrobil. OK, tak toto sa dá. Jako rozdiely v tom, ne, rozdiely tam žiadne nie sú. To niečo také, taký drotík. Rozdiely tam v tom nie sú. Takže toto si asi sem skováme a idem pozrieť brik. Idem na toto pozrieť brik. A ešte toto je takáto guma, ktorá sa tam dá, nech sa tam nič takého nedostane. Idem pozrieť brik. OK, brik som našiel celkom rýchlo. Dobre, vyskúšame to tam dať. Zapojíme to sem. A tento silikon, alebo to dáme preč. A vidíme, že to proste bliká. Takže mňa zaujíma, či to funguje aj počas. OK. Funguje to aj počas nabíjania, či celkom zaujímavé. Lebo niektoré zariadenia počas nabíjania nefungujú. To je celkom dobré, lebo keď si chceme zahrať vľavo. Takže tak je to také. Dobre, takže môžeme vyskúšať ísť vyzdvihnúť toto. No dobre, funguje to. Ok, funguje to. Ok, ľudia, dajte like, odber, ja to nechám na nabíjačke a uvidíme sa o ďalšie videa, zatiaľ čaute.